Servus, moje meno je NinjaSitPD a vítajte u ďalšej epizódy na hru Doki Doki The Literature Club mod Vigilante. Čiže v minulej epizóde sme objavili v sebe nejakú neskutočnú silu, ktorou sme vrazili typkovi, ktorý mal strelnú zbraň a zistili sme, že máme nejaké super reflexy a podobné veci. A dotiahli sme sem tohto týpka. Videl som pozrel som sa do zrkadla a videl som nejakého chalana s maskou a červenej bunde. Počkať. To som ja? Prečo som oblečený ako nejaký druh kúzelníka? Položil som moje ruky na moju tvár, aby som videl, či tam tá maska vážne je. Ona tam je. Kedy do pekla som zmenil toto oblečenie? Nespomínam si, že by som niečo také spravil. OK, kašľať. Vypustil som zo seba vzdychnutie. Som zunavený na otázky práve teraz. Skúšal som zo seba dať dole ten outfit, ale robil som to. Pardon. Respektíve zmizne to nejako. Teraz som nechal moje čierne tričko a moje čo znamená sweatpants, lebo viem i aj tepláky. Ako je to prvýkrát, čo počujem na sweatpants, že sú to tepláky, aj keď hej, môže to byť aj priložené ako trekking suit, ale kašľať. Znova. Tiež som sa pokúšal na to odpovedať si. Dal som si šialku vody a dal som to potom zo seba dole. Čoskoro som počul policajné sirény v diaľke. Utekal som do mojej izby, aby som videl, čo sa stalo. Pozrel som sa znova z okna a videl som, že tá žena zavolala policajtov, ktorá volala ambulanciu pre muža, ktorého som udrel. Ako som počul predtým, polícia tam bola tiež. Skončil som. Tu nebol žiaden smer, ako by som sa z toho dostal. Toto je nechytiteľné, alebo ja nepoškodené. Počúval som ich konverzáciu. Môžeš nám povedať, kto toto spravil na stanici. Ale teraz ale čo by som rada vedela, alebo vedel, aj keď podľa mňa toto je ženská silueta, čo by som rada vedela práve teraz, je ako on spadol. No, niekto videl ako niekto ma videl ako som bola napadnutá a
prostě mu vrazu, jo. Potom rýchlo utíkl před tím, ako jsem se mu stihla poděkovat. Kurva. Víš, kterým směrem išiel? Zatvoril jsem moje oči. Zatiaľ, čo som čakal... na jej... Ja zatvoril som jej oči a čakal som, že ma napraskala. Prečo som si myslel, že to bol dobrý nápad? Definitívne pôjdem teraz do väzenia za toto. Dobré, naposled. Ako, no respektíve, úprimne, je to lepšie jedlo, ako by som kedykoľvek mohol mať ja doma. Ospravedlňujem sa, bola, som veľmi v šoku, takže som si nespomenula, kam utekal. Počkaj, čo? Nedokážem povedať, že či ma či mi zachránila môj zadok, alebo či si to na to vážne nepamätá. Mimochodom. Znamená to, že som v pohode? Ona tiež mala na sebe masku a nedokázala povedať... Prečo? Ja, že on mal tiež masku, takže som nedokázal... ja som kokot a neviem čítať. On tiež mal na sebe nasadenú masku, takže som nemohla povedať... No povedať ti, ako vyzerá jeho tvár, aj keby som chcela. V poriadku, madam. Pokiaľ si spomeniete na čokoľvek, čo by nám mohlo pomôcť, tak choďte na, tak príďte na stanicu a povedzte nám to, prosím. Tá žena... a... náčelník kráčali do auta. A... neviem písať. Ja kráčal do auta, ktorá sa pohybuje po... Neviem čítať ani kurva dneska, čo je so mnou, ako ja viem, že je večer a väčšinou na večer čítať neviem. Nie, že by som nevedel čítať tak či tak, ale ja som nejaký rozjebaný. Kráčala k jeho autu, ktoré sa pohyboval o... smerom k nej. Ambulancia odišla a náčelník si sadol na miesto šoféra. Predtým, ako sa dostala do auta, ma zastavila a pozrela sa mojím smerom k mojim dverám, respektíve predným dverám. Nepamätá. Počkaj, jaj, ona si spomenula. Sedel som tam... zatiaľ, čo auto odcestovalo. Nemôžem tomu uveriť, dostal som sa z toho. Ona si spomína... a mimo... vďačnosť sa rozhodla ma nenapráskať. Tiež to vyzeralo ako keby... Tiež to vyzeralo tak... ako keby som už také veci nosil, tie divné veci. Predtým ako som stadial zutekal.
pracoval som na tom celkom dosť. Počkajte chvíľu. Aha, pardon, ja skôr, že si grudnem, ale... Na čo hovorím také skurvené pičoviny? Na takom provizornom maskovaní. Aj cez to som stále nemal vôbec poňatia, ako som sa k tomu dostal na prvom mieste. Ale je to niečo, na čím budem rozmýšľať neskôr. Ten adrenalín v mojom tele začal upadávať a začal som sa cítiť vyčerpaný. A zase znova som pravdepodobne nešiel až tak dobre spať túto noc. Upadol som do postele. Mal som problémy s tým zostať hore. Pomaly som zatvoril moje oči a upadol som do spánku. Streda. Hej, v Japonsku majú takýto zvonček. Neviem, či na všetkých školách, ale podľa toho, koľko anime v školách som videl, tak veľakrát tam bol takýto zvonček. Alebo niekto proste iba len tak ťukne do zvončeka, ako napríklad v Higurashi. Aj keď to by som úplne nenazval školou, aj keď škola to síce je, ale... Skôr taká škola pre siroty. Obedový zvonček ma zobudil s jeho hlasným zvonením. Počul som, ako kopa detí sa postavila a zobrala si veci so sebou, ako náhle som zdvihol moju hlavu z lavice. Bože, ešte som nedokončil môj prvý týždeň a spal som v tejto triede dvakrát. Respektívne dokončil sa na týždeň. Faktom je, že tentokrát pravdepodobne som rozmýšľal nad tým, čo sa stalo minulú noc. Nedokážem stále prísť s vysvetlením toho, čo sa stalo. Veci, hlas v mojej hlave, aký silný úder som dal. Stále to nedáva zmysel. Patrik! Toto bol najhorší voice acting, aký som zo seba videl. Následne sa mi prerušili moje myšlienky, ako som počul Sayorin veselý hlas. Otočil som moju hlavu doprava a videl som, ako poskakuje ku mne. Chceš so mnou na obed? Jasno. Potom, ako sa na mňa pozrela trochu, tak Sayori sa zamračila. Hej, si v poriadku, vyzeráš unavene. Počkaj. Zase bol hore do nosy? Neskoro do noci hora? Otravný výraz, ktorý vzrastal v jej tvári, ako konečne bola pripravená ma poučať ohľadom mojich spánkových zvykoch alebo zlozvykoch. Bolo to niečo ako keď sme boli mladší. Hej, ja... mal som veľa domácich úloh poslednú noc.
A 3 triedy by mi nakopali prdel. Oh. No. Takže našťastie tvoje práce sú hotové. Alebo úlohy. Dala mi úsmev potom, ako... počula, že som... nebol... že ako náhle počula, že som sa neflákal. Vyzerala, ako keby na to skočila. Nenávidel som klamanie Sayori, ale pravdepodobne prej dobro to nepoviem nikomu ohľadom toho, čo sa stalo, kým si nevysvetlím vo vlastnej hlave, čo sa vlastne stalo. Takže môžeme jesť, jesť. Začína mi škvrkať v bruchu. Ja nie, to hovorím zase ja. Ja si fakt musím všimnať, čo hovorí Sayori a čo hovorím ja. To, že toto je druhý mod, ktorý hrám z Doki Doki. Ja ešte začal som sa smiať potom, ako som počul, ako jej škvrká v bruchu. Jasné. Vstal som z mojej stoličky a začal som... sa naťahovať. Takže... kde chceš jesť? Môžeme napríklad jesť tu, pokiaľ sa nesítiš, že by si chcel ísť niekam. A toto je v poriadku. Môžeme ísť kdekoľvek inde chceme. Aj tak potrebujem nejaký dôvod, aby som si natiahol moje nohy. Plus, je tam strašne hlasno. OK, takže môžeme jesť napríklad na streche. Je tam oveľa tichšie, ako tu. Myslím si, že strecha by mohla fungovať. V poriadku, ideme tam. Sayori kráčala prieš striedy a ja som ju začal nasledovať. Naučil som sa, že staré školské strechy sú najlepšie miesto na jedenie na tejto škole. Bolo tam ticho, mal som krásny výhľad a veľa voľného miesta, aby na strechu nikto nedostal, lebo ako viete, bojím sa výšok. A aby som sa snažil dostať na strechu, tak by som dostal okamžite oné zavrate a mám pocit, že by som... Dobre, čiže toto nechcem zabudnúť vystrihnúť tento kašiel, po prípade sa ospravedlňujem. By som nemohol ísť na strechu z dôvodu, lebo by som sa pravdepodobne bez vygrsal, ako zjedol dané jedlo. Za predpokladu, že to je tá istá školská strecha. Ja budu dúfam, že tam nebude veľa ľudí, ktorí prišli s tým istým nápadom. Typická anime strecha. Skoro v každom anime je proste táto strecha. Konečne nejaký pekný čerstvý vzduch. Kráčal som... a smeroval som to k výhľadu na celé mesto. Dokážem vidieť stadiaľto veľa vecí. Toto je úžasný bod, z ktorého je vidno časť mesta. Wow, ten výhľad je úžasný. Najradšej by som s veľa ostatnými vecami súhlasil s tebou. Ja to mi hovorí nejaký neznámy hlas. Ha? Nevšimol som si,
že by niekto ďalší tu bol tiež so mnou. Znie to povedomé, ale počkaj, nie to ten hlas, ktorý dodal hlavnej postave kuráž, aby jebla tomu týpkovi na hubu. Otočil som sa okolo, aby som videl zdroj toho hlasu. A táto kresba Moniky vyzerá vážne celkom divne, ako... Na jednu stranu je to originálna kresba, na druhú stranu... Vyzerá to fakt celkom divne. Videl som Moniku, ako sedela s jej chrbtom opretým o plot. Takisto ako s bento boxom, ktorý ležal vedľa nej. Pokiaľ som to nevysvetlil, tak bento box je niečo ako náš desiatový box, ale ten bento box sa viac tak rozkladá. Ako hej, videl som, ako to vyzerá a vyzerá to celkom zaujímavé, ale neviem si predstaviť, že by som niekedy s tým v škole prišiel desiatovať, aké mne to môže byť jedno, keďže už tretí rok nechodím do školy, keďže som maturant. Monika? Čo tu hore robíš? Jasné, že je môj obed. Ja jej toho povedala všetko Sayori. Jasné, že tu jem svoj obed. Vždycky tuto jedávam. Ty vždycky tuto ješ hore sama? Myslel som si, že s ostatnými ľuďmi... A... Myslel som, že s ostatnými ľuďmi... Keďže si taká populárna. Začervenala sa na moju poznámku. Môžem vidieť, prečo si myslíš také veci a preferuješ... Ja som kokot. Dokážem si domyslieť, prečo si niečo také myslíš, ale faktom je, že preferujem, keď jedávam sama. Ja tiež proste doma si zanesiem obed do izby a tam jedávam, lebo mi je strašne nepríjemné jesť s niekým. Čiže štedrovečerná večera je pre mňa peklo. Alebo keď sa mám nájsť niekde na návšteve. Toto je oveľa viac... ...pokojné, keď som tu, na tomto mieste. Ako nenávidím ničiť tento... mierový moment pre ňu. Možno by som mal zobrať Sayori a ísť... nie... Môžeme ísť s tebou? Alebo Sayori kompletne... nepochopila vetu, čo znamená jesť sama. Alebo sám. Jasné, prečo nie? He? Nehovorila si, že rada jedávaš sama? Nikdy som nehovorila, že je to... nezbytné pre mňa, iba že to preferujem. Tiež... s vami dvoma sa cítim viac pohodlnejšie a pokojnejšie. Zatiaľ, čo by som jedla s vami, chlapi. Alebo kamaráti, alebo ľudia. Hej, ľudia, je to najlepšie slovo a synonymum, ktoré je také negendrové. Aj keď dobre, nie som žiadny oné social justice warrior. No, OK. Jej! Sayori veselo skočila pri Moniku, ako som ju nasledoval. Obidva sme sadli naproti nej. Otvoril som môj bento box a položil ho na vrch kontajneru. Ja viem, že niektorí ľudia majú svoje vlastné bento boxy pred tým, ako idú do školy.
ja nisam jedan z tih ljudi. Mimohodom, prave sam si kupili jedan v obhodi rano. Takže to... takže obsah toho nebol nikdy nejaký vážne tak vymyslený. Zatiaľ čo som sa pozrel dovnútra, našiel som čo to obsahovalo a čo by to myslel som, že čo by tam malo byť. Pár kúskov maky, gulička bielej ryže a maličký kúsok mesa teriyaki. Začal som vybalovať. Ja rýchlo hltať svoje jedlo. Bol som extrémne hladný potom všetkom v tých dvoch triedách. A napriek tomu to je pravdepodobne tiež preto, že som nejedol meso niekoľko dní. Pozrel som sa na Moniku a Sayori, ako na mňa pozerali, alebo zazerali. A potom som si uvedomil, ako to muselo vyzerať pred nimi. Jedol som ako somrak pred tými dievčatami. Skúšal som to napraviť a pokračoval som v jedení po menších kúskoch a pomalšie. Zase k tým pomalším tempom. Táto zmena spôsobila to, že sme sa všetci navzájom začali smiať. Á, to bolo trápne. Po pár sekundách dievčatá sa stopili chichotať a pokračovali v jedení ich jedál. Všimol som si, ako tiež jedia z tých bentone misiek. Bol som trochu zvedavý, čo majú vo vnútri, tak som sa trochu nahliadol. Sayori mala skoro to isté, čo ja. Takže najviac sa jej páčilo, čo som mal ja na jedenie. Toto je očakávajúce od nej, takže som pochyboval, že bude vedieť, ako... Takže som pochyboval, že bude vedieť, ako variť. Monika avšak bola do toho viac zaujatá. Alebo ju to viac zaujímalo. Vyzerá to, že jej jedlo obsahovalo kocky tofu. Nejakú bielú ryžu. A špecificky malý šalát. V jej fancy červenom boxe. Inak hej, keď som dohral Doki Doki a rozprával sa s Monikou, že som najskôr myslel, že to bude content, ale doslova proste by sa dozvedť nejaké kraviny o nej, napríklad to, že má vlastný Twitter a iné blbosti, ale proste furt o tom istom a čakať 30 sekúnd, kým sa vás niečo opýta alebo vám povie absolútne zbytočné. A napríklad to aj som sa dozvedel, že ona je vegetariánka. Kvôli uhlíkovej stope a tak. Ale divné bolo to, že tam nebolo žiadne meso. Lebo je vegetariánka. Nikdy som nevidel bento box bez nejakého typu mesa. Aj keby to bolo iba sushi. Toto som musela spraviť sama pre seba. A jej kvalita je extrémne vysoká. OK, pravdepodobne by som mal prestať analyzovať ostatných jedlo ostatných ľudí a zjesť iba to moje. Takže kúsok času, ktorý prešiel, odkedy sme skončili naše jedla, alebo dojedli, prešiel. Sayori a Monika
sa rozprávali spolu ohľadom klubu a ostatných veciach. Čo vo mne nechalo otázku ktorá ma otravovala pár minút. Prečo Monika je také veci? Vyzerá, že miluje socializáciu alebo socializovanie. Ja mám pocit, že za túto epizódu som povedal alebo asi tak kurva 10 krát. S ostatnými, keďže je celkom dosť populárna, že? Mal by som sa opýtať ohľadom toho, pokiaľ som až tak zvedavý. Počkám na pauzu v ich konverzácii. Hej, Monika. Pozrela sa na mňa s jej emeraldovými očami. Áno, Patrik? Prečo tu chodívaš sama hore? Ja viem, že si povedala, že nemáš rada pozornosť a najradšej nedávaš sama, ale vyzerá to vážne tak, že by si mala okolo seba niekoho. Oh, ver mi, ja to tak proste robím. Ja iba niekedy to niekedy dokážem byť z toho trochu prejedená. Aspoň myslím. Vieš? Poviem slovo, ktoré si poviem, nepreložím si to, ale vymyslím si alternatívu toho slova. Ja zdrvujú sa. Ako hej, vymyslieť na miesto slova zdrvujú sa prejedená, tak to je úplne nový level prekladu. Čo ty myslíš? No, ako ty si veľmi pozorný, tak som sa rozhodla, že keďže som populárna, tak budem tu. Pretože tí ľudia veľmi rýchlo sa chcú dostať do konverzácie so mnou. Rozprávať tak s veľa ľuďmi za deň dokáže byť celkom dosť vysilujúce a hádam, že nemám to srdce proste povedať ostatným, že sa s nimi nechcem rozprávať. A tiež nechcem im dávať zbytočné nádeje tak veľa ľuďom. Pretože sa chcú so mnou rozprávať. Pretože keď raz ku mne prehovoria, tak potom nikdy nebudú sa so mnou rozprávať znova. Trochu ako keby sa vážne starali o to, aby som bola s nimi kamarátka. Ale chcú ma iba otravovať kvôli tomu, lebo som známe a populárne dievča. Mimochodom, ako všetci ma vidia, tak nie som populárna. Mám iba proste dobré známky a dobre vyzerám podľa najviac ľudí. Takže oni rozprávajú tak u mne kvôli týmto veciam. Niekde preto, že by chceli byť so mnou kamaráti, alebo by ma chceli viac spoznať. Ticho zabralo pár momentov. Nikto nevedel, čo povedať. Ospravedlňujem sa, že to, tak, že to takto vidíš a je to takéto pre teba, Monika. Sayori prišla za Monikou zozadu a objala ju. Je to v poriadku, Sayori. Usmiala sa... čo jej úsmev dodalo objatie zozadu. Je to niečo, s čím som sa naučila vysporiadať. Je to vážne super pocit. Dostať to konečne zo mňa. Vážne som chcel niečo povedať, ale nemal som vôbec poňatia čo.
Čo by som mal potom vlastne povedať? Kašľať na to, niečo poviem. Vážne mi je to ľúto, Monika. Vôbec nemám poňatie a toto... Je to v poriadku, Patrik. Nemusíš sa ospravedlňovať. Bol si iba zvedavý. Úsmev na jej tvári sa stával silnejší a jasnejší. Bol to pocit... Veľmi... Ten pocit bol veľmi pravý. Dúfam, že toto pre mňa, Sayori a ostatných ľudí v klube až tak nebude mať až taký dopad. To znelo tak trápne. Väčšinou sa nerozprávam o takých serióznych veciach ako týchto. Dúfam, že to nie je... Nie až tak seriózne, aby sa prestala usmievať. A dúfam, že... No, ja som iba nerozumel, ako ľudia sa môžu k nej tak chovať. Ľudia vážne rozprávajú ohľadom nej, aby ju otravovali, aby sa k nej takto chovali. Myslím, že som začal... vidieť, aký je dôležitý pre ňu literárny klub. A začal som si uvedomovať... A začal som si vážiť to, že ma prinútila, aby som sa pridal do jej klubu. Odkedy to vyzeralo tak, ako to vyzeralo... tak ona si chcela spraviť iba viac kamarátov, aby... A mohol by som jej pomôcť obidvoma. Aby som bol jej najlepší kamarát. Pre ňu. A cítil som sa ako... Zvonček. Ako aj necítil som sa ako zvonček, ale... Proste sa zvonil zvonček a musíme opustiť strechu a dostať sa do triedy alebo klubu alebo neviem kam. A toto bol zvonček. No, mali sme pravdepodobne ísť preč. Ďakujem vám obidvom za to, že ste mi robili spoločnosť a bola to dosť sranda. Dúfam, že to si to niekedy zopakujeme. Niekedy. Jasné, že to zopakujeme. Ja, že Patrik. Jasné. Že si to zopakujeme znova. Že si s tebou vidíme sem na strechu. Som rada, že vy dvaja si... užívate svoju časť tuto so mnou. Uvidíme sa v klube. A s Monikou... Ja s týmto Monikou sme išli... na rozdielne strany strechy cez dvojité dvere. Vyzeralo to, že jej trieda je na druhej strane školy. Ako som videl, ako odchádzal, nebol som si pomôcť, ale cítil som sa, ako keby ma videl. Ty volaj do piče, sa ešte raz by toto správa, zhodím ťa z tej strechy do piče. Pozrel som sa doprava, videl som sa, ako sa pozerá po mne z jej... samolúbým pohľadom v jej tvári. Na čo sa tak pozeráš? Máš ju rád, že? Čo? Máš! Ohľadom čoho to rozprávaš? O čom to rozprávaš? Nikdy som ti neodpovedal na takú otázku. No tak, je to zrejmé. Tvoja tvára sa vždycky zafarbí do červená, keď sa ťa to opýtam. Sedíš vážne blízko nej zatiaľ, čo ste jedli. Pozeral si sa do jej obeda. A tiež... Môže sa ukludniť, to bolo proste nič. A mimochodom, pozeral som sa do tvojho obeda tiež. To je neslušné.
je to vážne... tak... neslušné, pokiaľ by... si bola s tým v pohode, že to robím aj Monike. To je špeciálny prípad, je to špeciálna... špeciálny kuflík, hej, prípad. To je špeciálny prípad. Ako? Pretože ju máš rád. Nie. Ja som... Sajo... prestrihol som... sa... a vydal som zo seba iba hlasný vzdych. No to ak ideme do triedy. Sajori sa zachychotala... a nasledovala ma... k dverám dole po schodoch. Ako hej, myslel som, že to bude 35 minútová epizóda, ale... ku podivu nie. Rozhodol som sa stráviť môj čas zo Sayori dneska v klube. Hlavne preto, lebo moje voľby neboli najlepšie v tento moment. Zvoliť si Nasuki alebo Yuri bolo celkom dosť riskantné, lebo som nemal žiadny argument, prečo som s jednou z nich. A zvolenie Moniky by bolo nekonečné otravovanie od Sayori ohľadom toho. A mimochodom, vy si zo Sayori je pekná. Nechcem, aby sa cítila osamotená, preto, že by sme boli blízki kamaráti. Alebo niečo ohľadom toho. OK, skončila som. Môžeš sa otočiť. Pardon. Otočil som sa okolo a videl som Sayori, ako držala kúsok papiera, na ktorý kreslila niekoľko minulých minút. Si pripravený to vidieť? Jasné, ukáž mi to. Keď sme boli mladší, Sayori vždycky kreslila tieto malé šmáranice, aby mi ich ukázala. Oni tak vyzerali v pohode. Boli to iba šmáranice, ale vždycky som jej povedal, že ich milujem, iba aby som uchránil jej city. Som zvedavý, že či je stále... že či je stále taká... a že už nie nikdy viac... že už sa nebude chovať ako decko. Keďže všetkým postavám v tejto hre je 18. A Nasuki a Sayori sú taký divný prípad. A neznamená to, že keď má niekto 18, je dospelý, že následne jeho IQ vzrastlo. Ale, hej, ako hovorím, sú špeciálne prípady. Tará! Sayori zobrala... ja Sayori dala preč ruky z toho papiera, aby som sa konečne pozrel na obrazok, ktorý namalovala. Sayori, ja ťa zabijem. Sayori, čo je to? No, pokiaľ si ty a to... No, to si ty a Monika. A vy ste vo veľkom... Ja viem, čo to je, hlupáčik. Tak prečo sa pýtaš? Myslel som, prečo si to nakreslila? Pretože je to roztomilé. To nie je správna odpoveď. A tiež som nikdy taký výraz tvára nespravil. O čom to rozprávaš? Vždycky máš takú tvár. Robíš tú tvár práve teraz. Zobral som papier a pokrčil ho. Výborné, teraz sa Sayori kvôli tomu zosype a obesí. Aaaaaa! Moju mladú...
Kráľovské dielo! Nemôžem dopustiť, aby to Monika videla. Ja som jej to nechcel ukázať. Sayori sa na mňa pozrela. Dobre, kašli na to. Proste nekreslí takéto veci. OK. Zobral som pokošený kúsok papiera a dal si ho do vrecka medzi tým. A hodil som ho do smeti pred tým, ako som odišiel. Otočil som sa okolo, že či to náhodou Monika nevidela a nevšimla si toho. Už som sa rozprával. OK, dobre. Ona iba písala na kúsok papiera zatiaľ, čo si niečo mrmlovala pre seba. Vyzerá to, že je to v pohode. Čiže OK, tu by som to pre dnešnú epizódu... Počkaj, potrebujem si to save. Čiže OK, tu by bolo pre dnešnú epizódu na hru Doki Doki The Literature Club Vigilant mod, alebo proste iba Vigilant Part 1, všetko. Ako hej, som zvedel, či sa mi bude chcieť po Vigilant Part 1, alebo... Či počkaj, nie, to je Chapter. Po Vigilant Chapter 1 hneď robiť Chapter 2, alebo radšej si dám pauzu k Doki Doki za predpokladu, že nikto nebude chcieť ďalšiu epizódu, alebo nejaký ďalší mod. Tak sa na to vykašľam a dám si o to asi pauzu, ale... Hej, zatiaľ Chapter 1 ešte nemám za sebou, čiže... Neviem, možno ma to zase chytí, kto vie, kto vie. Čiže, Ninja Street 50 sa vám lúči a serus.